Michal Bosák bol synom chudobných rodičov z Okrúhleho pri Stropkove. Pred 130 rokmi v roku 1886 ako 17-ročný mládenec odplával do ďalekej Ameriky s presvedčením, že sa už domov nikdy nevráti, pokiaľ tu bude maďarský útlak. Do Ameriky prišiel iba s $1, ale i ten mu ukradli už v prístave Castle Garden. Prekonal však všetky prekážky a nástrahy a do dejín vošiel vďaka dvom podpisom. Cez prácu v bani s koňom, výstavbu železnice, ale aj cez krčmu, v ktorej ponúkal šarišské špeciality a červené víno v časoch prohibície ako liek, prepracoval sa na čelo Slovenskej banky. Na začiatku 20. storočia pôsobilo v Amerike takých bank 15. Bol pri zakladaní jednej z nich, First National Bank, v meste Olyphant v roku 1902. A o 5 rokov, 25. júna 1907, sa podpísal na 10-dolárovú bankovku ako prezident banky. Od roku 1999 je ním podpísaná bankovka s číslom 5052 série D, uložená v archíve Národnej banky Slovenska. Americké doláre vydávali v tom čase dôveryhodné obchodné banky. Vtedy Spojené štáty americké nemali centrálnu banku, lebo ju mať nechceli. Dva pokusy v 19. storočí skrachovali, keď sa do písmenka naplnil jeden z vtedajších základných ústavných princípov Ameriky, podľa ktorého obchodné spoločnosti mohli byť zriadené len na dobu určitú. V oboch prípadoch v roku 1811 i v roku 1836 sa 20-ročné privilégium pre First a Second National Bank of United States of America jednoducho nepredĺžilo. Dnešná súkromná americká centrálna banka, federálny rezervný systém známy ako Fed, vznikla až v roku 1913, ale to je už iná história. Druhý Bosákov podpis je na Pittsburghskej dohode z 30. mája 1918. Kládol ho vedľa podpisu Tomáša Masaryka s nádejou, že sa dohoda medzi Slovákmi a Čechmi o ich rovnoprávnom postavení v novom štáte dodrží. S tým cieľom vedno s ďalšími predstaviteľmi amerických Slovákov zorganizoval počas prvej svetovej vojny zbierku na oslobodenie Slovenska, ktorej výnos bol $1,000,000. Osud tejto na tie časy obrovskej sumy je vďaka Edvardovi Benešovi dodnes záhadný. Keď Pittsburghskú dohodu jej autor, budúci prezident Masaryk, označil za falzum a Slováci márne bojovali o jej naplnenie vo forme autonómie až do roku 1938, Bosáka to tak sklamalo, že odmietol z Masarykových rúk prijať štátne vyznamenanie. Jeho život sa náhle uzavrel 18. februára 1937, keď 2 týždne predtým ešte viedol delegáciu amerických Slovákov k prezidentovi Franklinovi Rooseveltovi. Daroval mu anglický preklad piesne Kto za pravdu horí. V Prešove po ňom ostala Bosáková banka, budova, ktorá patrí k najkrajším secesným budovám v tomto meste. Bola centrálou americko-slovenskej banky, ktorú založil v roku 1920, keď po rokoch prišiel na Slovensko. Tento muž, ktorý bol vo svojej ére nepochybne najbohatším Slovákom na svete, je pochovaný v mestečku Moskov v štáte Pensylvánia. Pri americkej 200-ročnici ho zaradili medzi 14 najvýznamnejších Slovákov v amerických dejinách.